Krásny deň vám prajem, ja som sa dneska rozhodla, že vás zoberiem so sebou, pretože idem do New Yorku na bootcamp o Scale Witness a hrozne sa na to teším, pretože to, že som sa dostala k lístkom, bolo vlastne trošku tak o šťastí, pretože tie lístky boli vypredané, respektíve boli preč v priebehu 5 minút. A hrozne sa teším a myslím si, že to bude niečo zaujímavé, tak som sa rozhodla, že vás teda zoberiem so sebou. Potom sa chystám ešte do Central Parku a tak, takže by som vám v vlogu dnes tak trošku ukázala New York. Je tu všade hrozne veľa ľudí. Ja som už v New Yorku a je tu neskutočne veľa ľudí, ale že úplne neskutočne veľa a dokonca neviem, či ma vôbec budete počuť. Každopádne ja som momentálne niekde pri Times Square a musím sa dostať dole ku Brooklyn Bridge, takže idem nájsť metro a idem sa snažiť tam dostať. Tak asi sa vám ozvem až odtiaľ. Ja už som skoro tam, ale asi iba skoro. Myslím si, že je to budova, tuto táto, ale nie som si ešte istá. Každopádne za mnou je krásny most a už je tu hrozne veľa dievčat, ktoré tam tiež sú, takže tak trošku ich nasledujem, aby som sa to nestratila. A budem vám asi písať až vnútra a tak. Takže už som momentálne po workoute a stretnutí s Kylou a proste som z toho úplne celá nadšená a musím si dávať pozerať, ma nezrazila autostovky nadšenosti. OK, môžem ísť. Mali sme si 30-minútový workout a ak si niekedy s Kylou cvičili, respektíve teda ak si niekedy cvičili podľa jej workoutu, tak viete, že Kyla to má riadnu makačku. Takže nám dala zabrať a dosť sme sa spotili. Potom také spotené sme sa šli fotiť. Ale celkom sme stihli ako tak trošku vychladnúť a všetko, pretože na tú fotku sme čakali 2,5 hodiny, teda aspoň ja a za mnou tam ešte boli ďalší ľudia. Každopádne oplatilo sa a Kyla je... ľudia po mne pozerajú hrozne. A Kyla je neskutočne milé dievča, slečná žena, neviem. Proste... možno to je tým, že ona má už celkovo taký akože milúčky pohľad, ale bola neskutočne milá a povedala mi, že mám dobré vlasy, takže sa hrozne teším. Takže tak, ja idem na metro a idem asi do Central Parku. Takže zatiaľ. Tak, a tu začína Central Park, priamo tam je Central Park a ja som bola si kúpiť. Kúpila som si mäso, vodu a čerešničky, pretože čerešne sú tu hrozne drahé a oni ich mali konečne na akcii, takže som si zbudila. A tu máte Manhattan. A tak.
Takže už som momentálne v Central Parku a posledné, čo som vám chcela povedať, už iba to, že by som sa s vami chcela rozlúčiť pre toto video, pretože sa mi vybíja baterka, takže ja už vám to tu nestíham až tak veľmi natočiť. A vlog z New Yorku a celkovo tak New York by som vám teda ukázala v inom videu, pretože s baterkou, ktorú momentálne mám, to už vlastne nezvládnem. A dúfam, že sa vám tento vlog páčil, že teda som vám aspoň trošku priblížila, ako to vyzeralo na bootcampe Scaleov a vidíme sa v ďalšom videu. Takže ahojte!